Konečne, to si určite povedali učitelia a rodičia, keď sa v pondelok 8. februára aj v našom meste otvorili školy pre žiačikov prvého stupňa, teda prvákov, druhákov, tretiakov a štvrtákov. Jednoznačnou prioritou vedenia mesta je v tomto období, aby sme v súčinnosti s pani riaditeľkami materských škôl a s pani riaditeľkami a riaditeľmi základných škôl dostali do škôl späť všetky deti. Už v mesiaci január, hneď ako to bolo možné, sme otvorili materské školy a školské kluby detí pre deti, ktorých rodičia pracujú v kritickej infraštruktúre. V súlade s rozhodnutím ministra školstva, kde bola možnosť od 8. februára otvoriť materské školy pre všetky deti a základné školy prvý stupeň, čiže 1 a 4. My, i keď to bola opäť obrovská časová tieseň, všetko sme, myslím si, zvládli na jedničku, kde treba poďakovať naozaj za obetavú prácu všetkých, ktorí sa na tom podielali, a bol to nemalý tým ľudí. Všetky materské a základné školy dostali od mesta Komárna, či od zriaďovateľa, potrebné ochranné pomôcky, aj hygienické prostriedky, takže vedeli sme vytvoriť skutočne bezpečné prostredie pre naše deti. Je veľmi potešujúce, že do základných škôl nastúpilo 76% detí od pondelka, čiže od 8. februára, a do materských škôl to bolo niečo vyššie 50%. Tu treba povedať, že všetky materské školy a základné školy sú otvorené s výnimkou materskej školy s vyučovacím jazykom maďarským na ulici Otveša, kde z radov zamestnancov bol jeden výskyt ochorenia. Chcel by som k tomu dodať, že deti z lokality Harčáš zatiaľ nenavštevujú školské zariadenia, pretože tam je zvýšený výskyt ochorení. Tento nástup do škôl detí bol podmienený testovaním rodiča, jedného z rodičov, čo mesto Komárno zabezpečilo spôsobom, myslím si, že naozaj vyhovujúcim. Na každej jednej základnej škole sme zriadili testovacie miesto pre rodičov, všetkých zamestnancov školy. Tieto testovacie miesta pracujú tak, že sa nahlasuje na konkrétny čas, čiže čakacia doba je nulová alebo minimálna a každý jeden z rodičov si môže vybrať čas, ktorý mu vyhovuje. Chcel by som dodať, čo považujeme za veľmi dôležité. My sme apelovali na rodičov, ak je to v ich silách a možnostiach, aby sa dali otestovať obidvaja rodičia, po prípade aj ďalší príslušník spoločnej domácnosti. Je to v záujme nielen ich dieťaťa a ich rodiny, ale je to v záujme celej školskej komunity, teda je to v záujme ochrany všetkých žiakov v triede a všetkých pedagógov a zamestnancov školy. Mnohí rodičia toto aj využili. Veľká väčšina sa samozrejme potešila, už sme mali dotazy aj počas januára, odkedy otvoríme, nie len vzhľadom na to, že musia čerpať OČR-ku a naozaj nie každý si to môže dovoliť, ale aj kvôli tomu, že predsa len to dištančné vzdelávanie u tých malých, hlavne prvákov a druhákov, nenahradí úplne toto prezenčné. Takže vidieť naozaj aj na tom záujme, že nám nastúpilo 83% detí, to, že teda rodičia sa naozaj potešili. Ja si myslím, že nemali nejaký veľký problém si zvyknúť na školu. Prvý deň sme viac menej sa rozprávali, prezentovali si veci, ktoré sme robili, alebo projekty, ktoré mali, a povedali sme si zážitky. Hoci my sme sa spájali aj cez online vyučovanie, mali sme tzv. Klebetníky, kde sme si vždycky povedali, čo nás tlačilo, aby to nebolo počas hodiny, lebo deti sú také, že keď ich majú niečo na srdci, to majú aj na jazyku. Hétfőn nagy örömünkre elkezdődött az oktatás a első, másik, harmadik, negyedik évfolyamban.
Na našu veľkú radosť sa vzdelávanie začalo v pondelok v 1., 2., 3. a 4. ročníku. Prišlo 130 zo 197 detí, čo je veľmi zaujímavé. Dnes ich je už 138, takže počet tých, ktorí prichádzajú do školy, neustále pribúda. Myslím, že to prebehlo veľmi hladko, aby sa deti dostali do školy, alebo aj samotný zápis do školy, alebo ani neviem, ako to mám povedať, pretože rodičia priniesli písomné čestné vyhlásenie, alebo si ho napísali priamo u nás. A všetci do jedného predložili aj potrebný výsledok testu na COVID-19. Takže v sobotu 13. februára sa testovanie uskutoční znova a verím, že v pondelok môžeme pokračovať vo vzdelávaní. A gyerekek nagyon örültek az iskolának, és nagyon örültek egymásnak. Már az utolsó online órán beszélgettünk róla, hogy egymással találkozhatnak. Deti boli veľmi spokojné so školou a veľmi sa tešili, že sa znova stretli. Už na poslednej online hodine sme hovorili o tom, ako sa stretieme a osobne sa porozprávame, aký bol ten uplynulý 1,5 mesiaca od Vianoc. Prichádzali s ohromnou radosťou späť do školy, veľký záujem bol aj zo strany rodičov. Na prvej hodine si samozrejme rozprávali svoje zážitky. Môžem povedať, že z 25 detí sa vrátilo do školských lavíc 17 a veľmi sa na seba tešili navzájom. Je úplne iné postaviť sa konečne pred deti osobne a učiť ich, keď vidíte mimiku, pocity a reakcie detí a vlastne všetci sme školu privítali s velikánskou radosťou. Podľa COVID automatu sme zatiaľ v červenom okrese, čiže testovanie bude musieť byť opakované každý týždeň. Mesto Komárno takisto zabezpečí každú sobotu testovanie takýmto istým spôsobom. Je to do istej miery samozrejme pre rodičov zaťažujúce, ale takéto sú podmienky. Čo sa týka ostatných žiakov, tak našou snahou je, ako náhle to bude možné, dostať aj druhý stupeň do škôl. A čo sa týka stredných škôl, tak tam je tá situácia troška zložitejšia. Tam je predsa len sú žiaci dochádzajúci, hromadné prostriedky a tak ďalej. Stredné školy zatiaľ v Komárne sa neotvorili, ale takisto pracujeme na tom, aby sme vytvorili možnosti otvoriť aj tieto. Na záver ešte jedna dobrá správa. Primátor mesta Komárno, pán Bela Kesek, veľmi intenzívne jedná s riaditeľom Komárňanskej nemocnice a vyvíjajú maximálnu snahu, aby v Komárne sa čo najskôr zriadilo očkovacie miesto pre pedagógov a zamestnancov škôl. Pokiaľ toto dosiahneme, tak zabezpečíme pre všetkých zamestnancov škôl, aj materských škôl samozrejme, opäť vyšší stupeň bezpečia. Verím, že sa to podarí a že situácia sa bude z týždňa na týždeň zlepšovať.